Naši Parkside majú hlasovanie za sebou a vy ste boli väčšinou presvedčení, že Parkside Performance 12V akuvrtačka si poradí aj s 800 mm skrutkou bez problémov. Hej, povedzme si to takto. 800 mm skrutka, mňa nemusíš presviečať, ja som o tom presvedčený, ona to zvládne úplne v pohode a teraz vám to ukážeme. Tak samozrejme bez predvrtania, rovno do toho a začneme na druhej rýchlosti, kým sa skrutka trochu začne zarábať do dreva. Teraz to bude naozaj zaujímavé, lebo prepneme na náš výkonný režim. Nepoznám žiadny 12V akumulátorový skrutkovač, ktorý by to dokázal, okrem tohto. A tak ideme na to. A tá sa nepoddá. To bola naozaj poriadna záťaž. Hlavne to vyzeralo až príliš jednoducho, skoro až podozrivo. Musím tomu babetku ešte trochu pridať. Áno, super. A čo si myslíš? Čo všetko ešte dokáže akú skrutkovač? Napíšte nám to do komentárov.